Ježiš povedal svojim učeníkom, keď príde Tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z mojho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som vám povedal, že z mojho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, a zdá sa medzi nami nenájde človek, ktorý by nepoznal meno Juraj Jánošík. Ale predpokladám, že je menej tých, ktorí poznajú meno Jurošík. Slovenský karikaturista Marian Vanek asi pred 20 rokmi spravil kombináciu mena Juraja Jánošíka a spravil večerníčkovú postavičku Jurošík. No a tento Jurošík, okrem toho, že bol sám o sebe ako animovaná postavička smiešný, tak jedna z tých jeho typických črt bolo toto. Keď na niečo prišiel, tak sa mu v takej bublinke pri hlave ukázala sviečka. A každý pochopil, aj malé deti, že to, čo niekedy dospelí hovoria, že svitlo mi, tak to práve sa stalo aj Jurošíkovi. To, čo možno vedel, zrazu pochopil a svitlo mu. Mohli sme povedať, že aj apoštolom 50. deň po Ježišovom zmrtvých staní svitlo. Neznamená, že neboli veriaci. Boli veriaci. Pán Ježiš ich vychovával vyše 2 rokov, alebo podľa židovského počítania 3 roky ich učil, chodili s ním, povedal im aj, čo majú robiť, no ale boli zavretí vo večeradle. A ani mu celkom neverili, keď sa zjavoval zmrtvých starý. A predsa len si povedali, dáme tomu Kristovi, ktorý nás tak vyučoval, šancu, a očakávali, modlili sa o Ducha Svätého. No a on zostúpil a im svitlo. Myslím, že jedna z najväčších vlastností Ducha Svätého, ktoré sa však ako jeho názov alebo pomenovanie nepoužívajú, je, že by sme ho mohli nazvať, že je duch rozlišovania. Rozlišovanie, to je práve o tom, že nám niekedy svitne. Už ste podľa mňa zažili aj sami situáciu, že ste niečo robili a zrazu vám to nejako došlo. Zistili ste, že to má byť predsa takto a takto. A v týchto situáciách, osobitne v týchto situáciách, nám pomáha Duch Svätý. Aj sme to počuli v druhom čítaní. Svätý Pavol v liste Galatianom tam hovorí o skutkoch neprávosti a o ovoci neprávosti a o tom, ako to aj takým združením pomenovaním nazývame, o ovoci Ducha Svätého. No ale prvnež vymenuje jedno i druhé, hovorí o tom, že máme žiť duchovne a nebudeme spĺňať žiadosti tela, pretože telo si žiada, čo je proti duchu, a duch si žiada, čo je proti telu. Dokonca v liste Rimanom, neskôr napísanom, to hovorí trošku inak, že je nešťastný človek, že jedno chce dobro, ale jemu je náchylný konať zlo, že to nie je veľmi jednoduché. A naozaj to, ako som spomínal, také zvolanie, ach, ja nešťastný človek, kto ma vyslobodí z tohto tela smrti? Kto ho vyslobodí? Predsa Duch Svätý, tak, že mu jednoducho svitne. Pán Ježiš hovorí, a to, čo sme počuli v dnešnom evanjeliu, zaznieva vlastne ešte predtým, ako zomrel a ako sa k tomu otcovi pobral, hovorí o tom, že nám pošle tešiteľa, že nám pošle ducha pravdy.
A toto pomenovanie duch pravdy by sme mohli nahradiť duchom rozlišovania. Keď som tak uvažoval, tak som si povedal, že veľmi dobre toto rozlišovanie vidno na tých jednotlivých daroch Ducha Svätého. A najmä na tých prvých štyroch. A toto uvažovanie vzniklo len tak, ako nejaká špeciálna príprava na túto kázeň, alebo na dnešnú kázeň, ale samozrejme bolo to treba vysvetliť aj Birmovancov. A najmä tie prvé štyri. Teda poznáme tie dary Ducha Svätého. Dar múdrosti, rozumu, rady, sily, poznania nábožnosti a bázne pred Pánom. A prečo práve prvé štyri? Prvé štyri tie dary, teda múdrosť, rozum, rada a sila, tam možno vybadať postupnosť krokov, ktorými nás Duch Svätý vedie pri jednotlivých skutkoch. Teda dar múdrosti, to je vlastne osvietenie Božou pravdou. To, čo aby sme vedeli, aby vstúpilo do nášho srdca, čo máme robiť. Niekedy je to ťažké s tými pojmami, aby sme vedeli, keď potom veda je dar piaty. No ale to osvietenie Duchom Svätým, čo vlastne máme robiť. Potom dar rozumu, že to samotné osvietenie vstúpi do nášho rozumu a my to príjmeme. Príjmeme to ako niečo, čo vlastne chceme konať. Tých vecí je určite mnoho, preto pristupuje dar rady. To je to samotné rozlišovanie. Dá rady, či máme, alebo nemáme dokonať. Lebo to osvietenie Božími pravdami, toho máme v našej mysli a v našom srdci skutočne veľa. Ale čo z toho máme rozlíšiť? Čo z toho máme konať? Veď vieme, že my nie sme povolaní k všetkým veciam. Máme možnosť a prípadne aj schopnosť robiť mnohé. Ale mali by sme robiť iba niektoré z toho. K čomu cítime skutočné povolanie, k čomu nás povoláva Pán, a to môžeme rozlíšiť darom rady. No a dar sily, to je už to konkrétne prevedenie skutku do života. To je tá sila Ducha Svätého, ktorú nám dáva, aby sme konkrétne konali. Môžeme si to povedať, čo je také bežné umytie riadu. Hej. To s tým majú možno mladší trošku problém, ale tak vstúpi do môjho srdca z daru múdrosti to, že je dobré, že treba pomôcť rodičom, že treba umyť riad. Darom rozumu môžeme rozlíšiť to, že by som to asi mal spraviť. Darom rady môžeme rozlíšiť to, že či teda máme robiť to, či ono, či mám umyť teraz riad, alebo mám sa učiť, alebo mám robiť niečo iné. No a ja rozlíším, že tento čas je práve na to, aby som umyl riad. No a darom sily zistím to, že to naozaj urobím. To je tá sila Ducha Svätého. Keď si zoberieme, ak ste sa niektorí alebo mnohí zúčastňovali aj na pri večerných svätých omšiach tento týždeň pri novene Ducha Svätého, tam sme o tie jednotlivé dary aj v súvislosti s ovocím Ducha Svätého a niektoré aj z toho menované prosili, aj v tých referendových modlitbách, ktoré sme sa modlili. No a aby sme, tie prvé štyri dary sú o tom konkrétnom skutku, ktorý robíme. Aby sme neopomenuli tie ostatné, dar poznania, alebo dar vedy, alebo vedomosti, to je to vlastne zhrnuté všetko to poznanie, ktoré vďaka Božiemu osvieteniu máme v ľudstve, alebo aj my konkrétne. Môžeme tu zahrnúť aj vzdelanie. Napríklad toto nadelenie má každý rozličné, ale ide o to, aby sme rozpoznali, čo konkrétne máme z toho použiť my. Aby sme napríklad boli aj spokojní s tým, že niekto je múdrejší, bystrejší, prípadne potom aj vzdelanejší ako ja, ale nemusím tomu druhému závidieť, pretože Boh si práve to konkrétne množstvo, tú konkrétnu mieru darov, ktorú ja mám, chce použiť pre dobro moje i pre dobro iných. No a tie dva zvyšné dary, dar nábožnosti, zaujímavé o tom hovorí svätý František Salesky, ktorý hovorí, že nábožnosť má každý inú podľa toho svojho životného stavu a povolania, ktoré vykonáva, v ktorom je a v ktorom má zotrvávať, a takáto jeho konkrétna nábožnosť je prostriedkom jeho posvetenia a prostriedkom jeho spásy. A dar bázne pred Pánom, o tom sme už hovorili určite mnohokrát, bázeň pred Pánom, nejaký strach, taký v dobrom strach, že Pána stratíme a že sa od Neho vzdialime. Duch Svätý je teda, drahí bratia a sestry, duch rozlišovania. On chce, aby sme boli uvedení, ako to hovorí aj náš Pán v Evanjeliu, keď Ducha Svätého prisľubuje, aby sme boli uvedení do plnej pravdy. A tá plná pravda, pravda o nás, pravda o Bohu, pravda o tom, čo môžeme a máme konať, na to potrebujeme ducha rozlišovania.
Môžeme si ho prosiť dnešný deň, keď hovoríme o zoslaní či zostúpení Ducha Svätého, ale aj inokedy, pretože my sme ľudia, ktorí sú nielen veľkonoční, ale ľudia aj turíční, tak by sme sa mohli nazvať. No a teda prosme si o toho ducha rozlišovania, aby nám, podobne ako tomu Jurošíkovi, svitlo. A či už to bude prostredníctvom toho, že ľudia budú vidieť sviečku, alebo nie, ale asi sviečku vidieť nebudú pri našej hlave, ale budú vidieť to, tú našu chuť vydávať svedectvo o Duchu Svätom, vydávať svedectvo o Bohu, o Jeho láske a o Jeho zámere s nami. Amen. Dobrotivý Otče, Ty štedro dávaš svojej cirkvi nebeské dary, ochraňuj nás svoju milosť, aby dar Ducha Svätého ustavične pôsobil v našich srdciach a sviatostný pokrm zveľaďoval v nás dielo večnej spásy. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Dnes je teda slávnosť zoslania Ducha Svätého. Dnešnou nedeľou sa končí veľkonočné obdobie, pokračujeme 8. týždňom cez ročnom období. Pondelok prežijeme pri svätých omšiach ako svetodušný pondelok, respektíve sláviť votívnu omšu o Duchu Svätom. Hoci to už nepatrí do veľkonočného obdobia, ale tradícia jestvuje. Potorok je spomienka svätého Filipa Neriho, kňaza. Po štvrtok je sviatok nášho Pána Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza. Budeme osláviť iba druhýkrát v histórii, lebo prvýkrát sme oslávili v lani. Budúcu nedeľu prežijeme ako slávnosť Najsvätejšej Trojice. Májové litánie k Pane Márii sa modlíme v kostole pred svätými omšami o 12. a o 16.30. V sobotu po večernej svätej omši bude v kostole škola modlitby. Na budúcu nedeľu bude v Prievidzi diecézny biskup monsignor Marián Chovanec vysluhovať sviatosť birmovania. Slávnosť pre všetkých birmovancov z mesta, okrem farnosti Veľká Lahvodka, sa uskutoční o 10.30 v kostole svätej Terézie z Lízie na Zapotôčkoch. Slávnosti bude v sobotu o 9. hodine na tom istom mieste predchádzať nácvik. Následne bude svätá spoveď pre birmovancov a ich blízkych. Po nej dostanú birmovanci birmovný lístok, bez ktorého im nebude sviatosť vyslúžená. Tu už dospeli ľudia, takže musia byť aj nejaké pravidlá, nejaký prvok zodpovednosti. Takže o 10.30 v nedeľu birmovka, predtým sobotu o 9.00 nácvik a svätá spoveď. Kto má záujem putovať v júni na Fatimskú sobotu na Staré hory, nech sa zapíše v zakristii farského kostola. Členovia klubu priateľov misií dnes za dobrovoľný príspevok predávajú svoje výrobky a náboženskú literatúru. Výnos pôjde pre núdznych, o ktorých sa stará v kláštore pod Znievom občianske združenie Dobrý pastier. Môžete ich stretnúť pri východoch z kostolov. Takže ďakaj za túto službu aj im, aj vám, ktorí prispiejete. Teda Duch Svätý je duch, ktorý nás uvádza do plnej pravdy, teda duch rozlišovania. Keď nám svitne, určite má v tom prsty aj on. Takže modlím sa za to, aby sme rozlišovali čím viac a čím efektívnejšie, čím intenzívnejšie. Môžeme sa modliť aj za našich birmovancov. Veľmi dobre je v Prievidzi načasovaná birmovka v blízkosti Turíc, teraz konkrétne o týždeň. Tak môžeme pokračovať vlastne v novéne aj za nich. A každý z nás potrebuje Ducha Svätého, tak si ho vyprosujme aj v dnešný svetodušný deň. Príjmite požehnanie. Pán s vami, dobrotivý Boh, pôvodca všetkého svetla, ktorý v tento deň zoslal svojim apoštolom sľúbeného tešiteľa, nechaj vás požehná a naplní bohatými darmi Ducha Svätého. Nebeský oheň, ktorý sa v podobe jazykov zjavil nad učeníkmi, nech očistí vaše srdcia od každého zla a roznieti v nich lásku k Bohu. Duch Svätý, ktorý zjednotil rozličné jazyky vo vyznávaní tajistej viery, nechaj vás utáčiť.